Ahojte všetci, tuto je Miňo a vítajte v Roblox. Roblox je skoro to isté, čo Minecraft, len sú tam iné postavičky a iné proste také... No, okolia, minihry a také niečo. A čo je toto? Sprhl... Tycoon... Tam sa nič nerobí, len také niečo. Toto sú také hry, a čo je toto? Stalker Reborn. A to tiež nič není. Pane Bože, toľko hier som ešte nevidel. Normal Elevator. Nie, čo je toto? Trader Pass Edition, nie. No, proste všelijaké také. Minihry. Toto sú moje obľúbené. Zombie Rush, Skybound, TNT Rush, Stop It Slender a Natural Disaster Tests. Tak, skúsime si najskôr túto. Tam je, že keď, že sme v takej lodi, že z tej lodi tam vidíme taký ostrov, kde nás to teleportuje a máme prežiť katastrofy. Ako napríklad vulkán, alebo toxický dážď, zemetrasenie, tornádo, tsunami. Záplava, proste také katastrofy. A mňa to baví, takéto. Ja viem. A oni sa to takto proste teleportujú. Wreckage, referee, tak... Aha, tamto, ho. Wreckage, referee. Tak, čo to bude? Acid Rain? Čo? Tie zvuky, keď... A sopečná búrka, musíme sa sem dať. A keď tam tie detské zvuky ako... To znamená, že niektorí zomierajú, alebo proste im odoberie život ako... Tamtomu Black Back niečo a tamtomu Tonight. Proste tak. Sandstorm, Dodge, Flying Objects. A tieto zvuky sú, keď jedia jablko. Ako tam ten LND Rocket. Nezabije ma to, keď pôjdem von. Myslel som, že ma to zabije. Pretože stále keď bola táto piesočná burka, tak som sa stále skrýval, ale teraz, keď som išiel von, tak som živý. Hej, čo je to tam? Vysielač rozbitý? Super. To je jeden, tá postavička len tak, ako keby tu stála. Super, prežil som to. No tak. Tuto to ukazuje, že koľko sme...
prežili. Ja som prežil 134 krát. A už pekne dávno som to nehral. Tak. Proste tak. Pane Bože, poďte preč, ak sa vystieš hore. Jeden spadol tam, a ja tiež asi. Tak čo to bude, tsunami? Nie! Ah. Takže nebudem skákať. Oh, vulkán. No tak už vybuchni. Ah! Bože, som sa zlakol za zvuky. Strašidelné. Musím si dávať pozor na tie gule. No, to je skôr... To sú skôr také kamene ohnivé. Alebo z lávy. Prečo to netrafíte? Túto vežu. Aha, už to trafilo ich. Pekne. Ja som zostal ešte živý. Kedy to už skončí? Nie. Nie, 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 nie. Super, a ja som tiež mŕtvý. Aspoň sa môžem dívať, ako to zvládajú oni tam. Postavil som sa na ňo. Tam sú ešte živí. No len toľko to málo. To je jedno. Pôjdeme na ďalšie. No super, vyhodili ma. Sunny Ranch. Á, farma, ho. Dá sa ísť hore, hej, dá sa. Hej! Bobci. Ha, vyliezol som hore. Čo teraz urobíš? Čo sa teraz urobí? Bude tsunami? Potopa? Fire, keep distance from the fire. Oh. Takže to bude... Oheň. Musíme ísť preč pred tými vecmi, ktoré sa dajú zhorieť, ale tráva sa nedá zhorieť, tak... Budem na trave. Ten ako... Naštartoval. Predtým, keď som hral toto a bolo tam tento traktor, tak nešlo to. Ja sa chcem tiež odviesť. No tak. Choď. No, oni tam zostali tam v okne. V okne. Vyzerá to, ako keby som ja riadil. A oni... Oni... Zomreli aj tamten.
Asi skočili. Chceli skočiť. Dúfam, že nezačne hrať aj to auto. Teda traktor. Ja si myslím, že nie. Pane Bože. Super. Prežil som. True grit zombie. Prestaňte hučať ako šialenci. Forest station. Ha, čerpacia stanica. Skúsim ísť na tamto auto, možno bude fungovať, alebo na toto. Jú, funguje, super. Ja riadím auto, chcem to červené. Ďakujem, chceš sa odviesť? Toto asi bolo áno. Čo sa stalo, viezol som? Nie. Ešte žijem. Nie, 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 nie. Tak, fajn. Toto sa nejako pokazilo. Skúsim ísť na nakladiak. Alebo ani nie, oni aj tak kvôli tomu zemetraseniu. Zapnú. Tam, čo je tam, billboard? Skúsim ísť na rebrík. Možno ma to neodtiahne preč. Áno, to aj tak padá. Super. A prestaneme až na tú strechu. Alebo nie. Jú, rúti sa to do mora. Pozriem sa, či vážne. No a tam ten zostane tam. Tak, čo to je všetko? Čo je koniec? Aha, je. Super, koľkatko mám. No, tam píše 135, ale už musím mať asi 136, nie? 136. Áno, 136. Wreckage referee, to isté. Čo to sa bude? Acid rain? Acid rain. Len si myslím, že acid rain, pretože... Alebo thunderstorm, alebo záplava. Nie, tornádo! Bukci. Alebo acid rain. No. Myslel som, že tam tornádo, ale je to komín. Acid rain je ten toxický dážď, alebo proste je to kyselina namiesto dažďa. Že prší kyselina. A to najviac nemám rád. Kyselinový dažď. Skoč do mora! No tak.
Nie, to ma nie dostaniesz. Albo... No tak, chodźcie do mora. Nie! Chłopcy. Ale stranda. Już by te na cydren mogło przestać. No tak, kiedy przestaniesz asi drenko? No, a teraz co? Co będzie teraz? Dúfam, że zabawny park. On si myslím. Nie, stredná škola. Stredná škola. Pôjdem do triedy. Koľko je hodín? Jedna. Jedna 15, no. O 5 minút sa už končí 6. hodina, tak. No tak, trieda. Sadnite si do svojich lavíc. Budeme tu čakať 5 minút, dokým neskončí hodina. 5 minút neskôr. Trrrn. Pekné prázdniny. Nie, stále je toľko. Vítajte späť, strieda. Za domácu úlohu bolo nič. Robím si srandu. Fakt nič nebolo. Kašľam na to, proste sa zachránte. Alebo bežte ako život. Keď je tsunami, tak ako máme bežať, keď... Voda je rýchlejšia. Len jedno poschodie. Len jedno poschodie, tak kľudne môžeme už ísť hore. Teda preč. Hej, vy! Pokoj! Parkour King. Tam. Takže ja som prežil. Jasné. Takže koľko mám? 137 určite. Určite mám 137. Áno. Tak čo bude ďalej? Coastal Quick Stop. Maják. Aha, je to maják. Skáčem, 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 chcem byť rýchly. Rýchlo chcem byť hore. Na majáku. Ha, jeden tam spadol. Toto je lampáš. Raz už som vyskočil tam hore, ale... No skvelé. On už tam vyliezol. Nie, zostanem tuto pri žiarovke.
No, žiarovka je preč, tak ja budem svietiť. Ping, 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 ping. A, to je tá žiarovka. Nie, nie, vypadáme! No, už som skoro spadol do mora aj s tamtými hráčmi. A oni už spadli aj tak. Áno, kúkate, čo? Ako keby tie... Ako keby tie skladačky tancovali. Ču, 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 ču. Kedy už to prestane? Dobre, už to prestalo. Mám 138. Chcem to dotiahnuť do 140. Fuel station. Zase čerpacia stanica. Rýchlo auta, autíčka sú moje. Radšej si dám toto hnedé. Nastúpte. Som taxikár. No nie úplne. Toto není taxík. Toto je len obyčajné auto. Oh, viazol som. Ja mám červené, červené, červené. Ja mám červené. Tsunami. Oh, také pekné auta to zničí. A takéto pekné červené. Ako dlho sem príde, no... Už to není až tak moc dlho, rýchlo hore. Zachraňte sa. Ešte máme... Trocha minútiek, než sem príde. Ako sa vôbec dostať na tú strechu tej čerpacej stanici? Zostanem pri rebríku. Zlou stranou spadol. Som. A všetci spadli. Takže stále mám 138 a toto. Skúsim to dotiahnuť do 30, teda 140, tak. No, no, no. Super. Rockers referee. Zase! Ja už chcem aspoň... Weather Tower, alebo... Alebo Fun Park, alebo Lucky Market. Čo toto bude, Blizzard? Nie!
Lizard, Bleski. A prosím, nie, Acidren, prosím, nie, zase Acidren, prosím. Prosím. Wanderso. Boże! Za zvuky to vydává. Za silné zvuky. Nie, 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 nie. Pomoc. Rychle schovat se. Dobre, toto... Toto... Zostaneme do kým... Nás tie blesky... Nezabijú. Kiedy już te blesk skończy? O, o, nie! Tak, wszystko to se schowam. No, kiedy mi to już skończy? Konečne. Prežil som to, takže už je 139. Toto už bude posledné kolo. Posledné kolo. Zase Sunny Ranch. Bože. Áno, ja riadím, choďte odtiaľ preč, blbci. O-o, nie, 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 choďte preč. Choďte preč, to je môj traktorik. Choď preč. Choď. Okamžite preč. Choď preč! Zase vulkán. Ďakujem. Aspoň s tým traktorom môžeme chodiť preč s vulkánom. Choď preč! No a ako sa dostanem von? Jaj. Chodte preč, dievčatá. No konečne, chodte preč. Okamžite chodte preč! Áno. Presne tak, chodte preč, vás nepotrebujem. Tak už tam spadni. No, a sme bez tak traktora. No tak, nech už skončí ten vulkán! Pane Bože, skoro som... Skoro ma to trafilo. Budem živý, keď sa tuto schovám. Super, vy... Prežil som. A čo teraz? Prosím, 140.
prosím, 140, no tak. Áno, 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 140. Kostol, quick stop. Ja už to ukončiavam. Bola to sranda, na budúce budeme z ďalších týchto hier pokračovať. Tak, ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa na budúce. Čaute.